mi povedal, že je to kôň. To povedal, že to aj koza. Poďte, chalani. Poďte. No poďte si sadnúť. Ďakujeme za pozvanie, pani Orovcová. Je to od vás fakt milé. To nestojí za reč, pani Bobulová. Páni, dáte si čaj? A dáte si aj sušenku? No daj sa. Oké, suky. Daj sa. No. Maximilián, ako sa to správaš? Čo? A vystri sa. To si zabudol, že si v spoločnosti. No a inak, čo máte v pláne na víkend, pani Oravcová? Ďakujem za opýtanie, pani Bobulová. Cez víkend plánujeme s tatušom ísť do strašidelného zámku. Zaujímavé. My máme v pláne ísť česať barbiny. Toto má byť to super dvojité rande, veď je to strašná nuda. Slubovali ste nám dvojitú zmrzku. Z toho máme nejaký... horký čaj. Hrozne s tými chlapmi. Vôbec nevedia, ako viesť zdvorilú konverzáciu. Presne. Chalani, pozrite, čo som našiel. Zahráme fucik? Nie, skločko! Hej, hlavo! Nem rande, Niko! Hlávam! To snad nie je možné. Ahojte, ak sa vám video páčilo a chcete nás odoberať, tak kliknite sem. A ak chcete vidieť ďalšie video, tak kliknite tam. Čaute.